Čaute, moje meno je Mity a vás vítam u ďalšieho videa, tentokrát je to po dlhšej dobe nejaké videjko a bude to špeciálne z novej hry, ktorú som našiel na YouTube, Johnny's Island, a som tu spolu s Jojom. Čaute! A s Tinom. Čaute! A ináč, ja som Mitymu poradil tú hru. A ešte to nebude začínať. Taký ujočok. Čakaj. No a ešte chcem vám o Pokémon Go povedať fakt veľa nových noviniek. Takže do Dúhovia mám v Košeci spawn. Mám nachytaných 30 niečo candy. Potom som chytil Dodria v červenom kameni. To bolo úplne. A to je jeho evolve Dodrio. No a potom 10 km mi padol Gligar. 2 km mi padol Machop. A to video 110 km mám aj natočené, ale už mi chýba iba 6 candy na mačovka. Takže toto je, a teraz v tejto hre. Toto je taká hra, kde máte proste prežiť na ostrove. Keď si dám túto fľašu, tak tam do 30 dní pre mňa prídu, môže to byť na druhý deň, môže to byť na 30. A toto je niečo ako nekonečný bod, dokedy pre vás neprídu mimozemšťania alebo také niečo tomu bratovi sa. Takže my si dáme najprv tento, escape, no hovor. Ja tu ten ujo, čo má toho psa niečo tu beha teraz, preto sme tu vyšli dovnútra, povedal, Ja on sa ho volí, že Cicina. Dozo nenadávaj. A tuto je máte... Ja som už povedal, som povedal, že Hej, prestan, Dudu. ale to som povedal. Mňa to nezaujíma. A tuto máte svoje staty naľavo, toto je spanie, toto je koľko máte dreva a ja rovno som mohol to hneď prejdem hodiť tú flašku do vody. A dáme rescue me. Tu môžeme preklikať sa niečo na to čakať. A prší. Keď prší, ak si to stiahnete, tak vám radím vtedy piť, lebo potom vám to dáva o dosť vyššie vody. Áno, teraz sa aj tu hra. A teraz ideme chytiť nejaké jedenie. A keď netrafíte tú rybu, tak ste väčšinou mŕtvi. No tak to si pôjdem stiahnuť aj ja. Viac kopí. To je dobrá hra. No to je dobrá hra. No, ja sa idem vyspať. A je tu jedna super vec, na ktorú sme prišli. Tu sú, keď idete spať, také malé minihry. Mne sa najviac páči asi táto. Lebo tuto stačí iba úplne klikať a môžete dostať akúkoľvek vec. A ja tu mám ďalšiu fľašku. To je pre takým, že chceš to ukončiť čím najskôr. No, že, aha, tu máš kľúčky. Nie, tu máš čas. Takže čas úplne. A mňa prišli zachrániť na 5. deň. To si moc neužil. To som si, nie, na koľkátý deň. 500 ti dalo až sopu. Takže ja ešte začnem tento, tak trochu nekonečný mod. A tu si musíte udržávať aj oheň. Toto je takmer rýchlo. Ja som mal 64. A ja sa ešte raz napijem. A jednu činnosť tu väčšinou celý deň, čo nie je moc dobre. Piť celý deň, alebo prikladanie do ohňa celý deň. A ja si idem hneď. A mám 9 coinov, ktoré sú fakt celkom vzácne. A ja asi tú veľkú netrafím, lebo tu je táto malá. A tu nechceme riskovať. Ja čakám ešte na ďalšiu. Jo, to tu môžeš čakať. Takže ja asi zase potom odídem na rádku. A ďalšia flačka. Myslel som to. Hej. A mám ešte 4. Mity, Takže pohoda. vieš, že tú flačku môžeš nájsť? Áno, viem. Ja už som mi raz našiel hen tak vo vode. Mity. A je tu aj raft. Pokiaľ si dáte raft. To je po niečo iné. A to je vtedy, keď si dáte tú... Ja už niečo nechytila, toto vás zase nebaví. Mity, ideme. Pozri sa. Bom. To je vtedy, keď... Rav je tu vtedy, keď si vyberete tú fľašku. A trafil som najmenšiu rybu, čo tu bola asi, ale nevadí. Ja idem sa zase vyspať. A už môžeme ísť nachytať to drevo v tejto hre. A tuto keď... No, tak... Tuto keď vás chytí žralo, tak vám pomôže iba jednu vec, ktorú pre chvíľku použil Tino. A ináč ste dead man, mŕtvi. Bude sa to rozbiť. Čiže ja toto poprikladám do tohoto ohňa na 100%.
idem sa vyspať a zároveň si A radi vám, nespíte, keď spíte, tak nechoďte k tej palme, ale to mi hovoril iba môj brat Tino, a že aby vás to nezabilo, podľa mňa, ale to bolo podľa mňa niečo iné, že na niečo iné umrel. Ale nie som si istý, ale takže nechcem vám hovoriť. Umrel som, lebo jednoducho, všetko som mal plné, išiel som sa vyspať pod palmu. Ale ty vždycky spíš pod palmou. Ale takto blízko. No a to vždycky spíš pod palmou. hore. Ty vždycky spíš pod palmou. Už odišiel, tak sa pozrieť sa. To je John, to celkom ryba. Ahoj. Yes, mami. 400, koľko tam bolo, neviem teraz. No. No. Áno, táto vec, tá vás môže zachrániť. Teraz nám zrovna deň kliknúť. Táto. No dobre, choj. Tá vás môže zachrániť, keď na vás poježrala. Áno, Juni zajstant. Ešte 3 kopie mám. Takže tu nájdeme hneď drejevko, tak? Iba 2. Ja asi teraz zomrem na to, že som sa nevyspal. Prosím, vydrž. Nie, to bolo drevo také hrozne červené, našťastie. A ja idem zase spať a zahrať si Ty túto. ako vidím, máš niečo? Čo? Čo? Jaj, áno. Proti žralokom. To je. To je úplne brutálne, ty to by mohli nejako obmedziť, ale to už. Táto vec, do ktorej zrovna búcham, to je proti tým žralokom. Takže ja si idem niečo uloviť. A dáva ti to 500 many. Nie many? To je čo bolo? Niečo, A tu sú dve hrozne veľké ryby, ktoré... A dneska tu boli... Jasné! Úplne malinku niekedy trafím a teraz netrafím takúto veľkú. To... Ach, Pane Bože. Ja som mal teraz hrozne veľa kopí. Koľko ty máš? Koľko sú? Jura, mne už sa takto stalo. Úplne niekedy trafím takúto malú, jak nič, ale niekedy som taký matej, že jen také dve vedľa netrafím. A ja už idem do tejto trafiť. To vie nasrať. Plus aspoň 4 kg. To bolo 12 a reklama. Mity, teraz som trafil takú rybu, čo bola úplne na konci. Dáme tu pekné drievko. Ale ja mám 18 deň. A ide a musím ísť nejaké. A ja tu mám fľašku. Prečo? Ja som mal najprv tú fľašku zobrať, až potom to drevo. Ach ja, tak to dosral. Všetko plné, ho. Ďalšie 3 kameny. Máme 55 už. Ja vám to teraz dneska ukážem, porete sa, tak na vás útočí žral, hrozne to blíka a teraz je toto a tak ho odplašíte. Prepočítate, ako ide vonku na koľko. 3 litra, please. Dobre sa jedno. A čo už? A keď na to pánka kliknete, tak on sa že haha, sa zasmeje. Ale neviem prečo. Sa mali skôr smiať tí, že proste tí, čo on nevedia, že to. A môj brat už odchádza. Toto úplne ulítla. Proste mini hra. To je bezovd. Jak na Pokémon Go. Ešte mi to dalo. A keď vám horí ten oheň, toto môžete, keď vyberáte za začiatku oheň, iná sa to nedá ani spraviť, keď ste prehrali. My ty mám už ísť? No a môj brat už odchádzal do mňa. Ne. Čau, ja tu nechcem už ani vidieť v živote. Hej, posielajte na očku. Ja som si nedal moc s tým. Takže ja si idem teraz loviť drevo. Mirko, pozri sa na neho. Teraz som na niečo, teraz Rikolo má malo uložíka. Čakajte. Dobre, a ja to strihnem a idem niečo spraviť zase s tým miestom. Takže zatiaľ si tu dáme